Tak vítam vás tu všetkých dneska na kliku. Takže v krátke iba o Mladinfo Slovensko. Sme teda mládežnícka organizácia nezisková, ktorá sa zameriava na vysielanie dobrovoľníkov do zahraničia v rámci Európskeho zboru Solidarity. A teda dnešný klik sme venovali, už druhý klik, sme venovali práve dobrovoľníctvu doma na Slovensku, ktorému sa budeme venovať v prvej časti. V druhej časti sa budeme venovať dobrovoľníctvu práve aj v Európskej únii. A možno by som teda ešte podala trochu viac o Mladinfo Slovensko. Mladinfo Slovensko existuje už viac ako 10 rokov a teda v minulosti sme aj hosťovali dobrovoľníkov na Slovensku a zameriavame sa jednak na to dobrovoľníctvo, ale aj na spoluprácu s ďalšími organizáciami v rámci Európy a vytváranie nejakých nových sietí, podporu sociálneho podnikania a tak ďalej. Takže snažíme sa vlastne priniesť čo najviac príležitostí pre mladých ľudí, ktoré sú jednak free, a ktorým sa môžete veľa naučiť a sami sa vzdelávať. Dneska si spravíme trošku taký otočený program a začneme teda najprv diskusiou, ktorú bude viesť Katka. A teda porozprávame sa spolu s Marínom, s organizáciou Marína a s Miškou. Ahoj, Miška. Ahojte, teším sa. A spolu s Janom z Bystrín. Ahoj, Jano. Čaute. Budeme sa rozprávať teda o dobrovoľníctvu na Slovensku a organizácie sa vám bližšie predstavia počas takej krátkej polhodinky a moderovať našu diskusiu bude Katka, takže Katka, ja by som ťa poprosila, aby si kľudne začala. Ďakujem, Miška. Tak ja ešte skrátke vám poviem, že v druhej časti sa budeme teda rozprávať o tom zahraničnom dobrovoľníctve, ako sme spomínali, že čomu sa presne venujeme aj my a plus to budeme mať naše partnerské organizácie z Talianska, z Viedne, z Rakúska a z Česka. Takže potom, ako skončí diskusia, tak budeme radi, keď zostanete aj na tú druhú časť. Okrem toho tu máme našu bývalú dobrovoľničku Bridget, ktorá nám povie svoj vlastne príbeh o bývalom dobrovoľníctve, ktorý mal tuto u nás v Bratislave. Predstavenie Peťa Cagalu necháme po diskusii, ak sa pripojí. A teda rada by som privítala Jana z Bystrina, Mišku z Mariny a môžeme začať rovno teda s diskusiou a teda s otázkami, ktoré na vás mám. Začnem s tou základnou. Povedzte, môže začať Miška, čo robíš ty v Maríne? Čomu sa venuje Marína? Aké sú aktuálne vaše také hlavné aktivity? Viem, že hlavne kvôli nejakému aktuálnemu dianiu za posledné 2 roky sa teda menili, o tom sa porozprávame neskôr, ale môžeš povedať, že čomu sa teda venujete teraz a tak ďalej. Super, tak ďakujem za slovo. Hej, ja teda pracujem v Maríne ako koordinátorka dobrovoľníkov. Marína je občianske združenie, ktoré sa venuje integrácii ľudí s udelenou medzinárodnou ochranou do slovenskej spoločnosti, čiže ľuďom, ktorí majú udelenú buď doplnkovú ochranu alebo azyl. A robíme to cez 4 programy a jedným z nich je vlastne aj dobrovoľnícky program. Marina z tohto dobrovoľníckého programu aj vzýšla, kedy vlastne vznikla ako iniciatíva, občianska iniciatíva Kto pomôže v roku 2015 ako reakcia na migračnú krízu. A vlastne potom v roku 2017 sa sformovala do tej podoby, v ktorej je teraz. Postupne sme začali akoby viac profesionalizovať tie naše programy, nejakých systematizovať. Máme komunitný program, dobrovoľnícky program, program šírenia povedomia a vzdelávacie programy. No a momentálne vlastne ako reakcia na vojnu na Ukrajine máme aj taký akoby ďalší možno program Ukrajina a tam vlastne stále pôsobíme na hraniciach Vyšné Nemecké. Kolegyne tento prechod vlastne koordinujú. Zároveň máme pobočku v Košiciach a tam tiež funguje dobrovoľnícky program a robíme komunitné aktivity a vzdelávacie aktivity pre Ukrajincov v Bratislave. Tak to je asi tak zrýchla, čomu sa venujeme teraz. Ďakujem pekne, Miška. Jana, ja ťa teda poprosím toto za Bystriny. Skúsa predstaviť ty a teda organizáciu. Tak ahojte, tiež ďakujem za pozvanie a v mene Bystrín. Mal som tu byť aj v podstate s mojím kolegom Martinom Buňom,
ktorý žiaľ sa ospravedlňuje, ale nepríde, pretože momentálne je na cestách po Slovensku a robí jednu z našich aktivít práve teraz, ktorú bližšie kľudne opíšem. Teda ako som spomínal, som Jano a máme v Bystrinách, no v podstate akože tých aktivít je veľa, tým, že máme taký široký záber, tak je v podstate veľmi ťažko sa sústrediť na niečo úplne, úplne konkrétne. Viacerí z nás akoby pôsobia na viacerých frontoch. Máme nejaké takože združené tie pozície. Máme aj biznisovú sféru, ktorú teraz rozbiehame. A to zahrňuje kultúrne centra po Slovensku a organizácie, ktoré majú čo ponúknuť v regiónoch a ponúkajú, idú to ponúkať v biznisom, ako team buildingové aktivity, ako ubytovanie a tak. A toto celé je vymyslené na podporu vlastne tých regiónov, na miestne, podporu miestnych komunít a ich aktivít. Takže to je jedna z aktivít. Potom máme vzdelávací program cez nadáciu Orange, ktorá nám ponúkla aj akože finančné prostriedky na to, aby sme zabezpečili mentorov pre 5 kultúrnych centier po Slovensku a s nimi sa každý mesiac stretávame. Máme dvojdňové alebo trojdňové školenia, vzdelávačky na rôzne témy od fundraisingu cez financovanie, marketing, právne veci a soft skills a tak. A potom máme Ukrajinu, to je veľká téma. A to je trochu moja agenda ešte s kolegyňou. Akurát sme vydali noviny. Prvé, a je to také špeciálne vydanie, počkaj, to sa rovno pochválim, toto mám. Takže ak sa k vám dostanú takéto noviny do ruky, že o krajine, opa, takto, tak neváhajte a čítajte. Je tam strašne veľa zaujímavých rozhovorov s ľuďmi, ktorí boli na hraniciach. Sú tam rozhovory s reportérmi vojnovými, ako je Tomáš Foro a tak ďalej. Je tam premiér, je tam jeden Salesian, je tam jedna Ruska, Robert Bezák a historik Drábik a tak. Takže stojí za to. A akurát Martin vlastne sa ospravedlňuje, pretože momentálne teraz je na cestách po Slovensku a distribujú tieto noviny do všetkých možných našich bystriňáckych komunít. A ja mám ešte vlastne na starosť, máme ako Bystriny ďalší projekt a to je Biela vrana. Je to ocenenie občianskej angažovanosti, občianskej odvahy, ktorý sme v roku 2019 prebrali od Via Juris a Aliancie Fairplay, kde vlastne naša Zuzka Vink pracovala a odkiaľ odišla. No a čo ešte? A v podstate prepájame tieto naše organizácie, ktoré združujeme, ktorých je cez okolo 40 ich je teraz, tak tieto organizácie a iniciatívy sa snažíme prepájať medzi sebou a zároveň ich prepájať aj s dobrovoľníkmi, ktorí majú danú nejakú expertízu, hej, v nejakej oblasti a tieto ich skilly alebo proste tie ich zručnosti vedia ponúknuť vo svojom voľnom čase tým organizáciám v daných regiónoch. Takže združujeme vlastne tých dobrovoľníkov, združujeme tie organizácie a snažíme sa ich prepájať medzi sebou a aj s biznisom. Trošku som sa rozkecal, pardon. Nie, to je úplne super, ďakujeme. Ja by som sa hneď opýtala, lebo mňa by celku zaujímali tie noviny, lebo spomnul, že viacero centier Bystrín alebo komunít a možno by bolo fajn vedieť, že kde konkrétne to je, lebo možno nie všetci vieme. Tak ak nám môžeš povedať, že kde ich nájdeme? Idem na to. Ja si to rovno tuto otvorím, mám to. No, takže máme, že Banská Bystrica, Banovce nad Bebravou, Bardejov, Čadca, Humenné, Košice, Levice, Liptovský Mikuláš, Modrá, Partizánske, Pezinok, Piešťany, Revúca, Rimavská Sobota, Rožňava, Trenčín, Trnava, Žilina, Bratislava. Tie kultúrne centra, alebo tie organizácie naše sú
rozmýšľam, že ako nemám, akože mám asi nejakú distribučnú tabuľku, môžem vám ju nazdieľať alebo vám ju pošlem a budete vedieť, hej, že si ju viete našerovať medzi sebou. Budú určite v tých kultúrnych centrách, ja neviem, aký je Liptovský Mikuláš, tak tam je diera do sveta. Hej, v Banskej Bystrici je záhrada, v Bardejove je bašta a tak ďalej. Rimavská sobota je, je Rimavská kaviareň, Rožňava je kláštor. V Bratislave určite to bude v Novej Cvernovke, v Artfore a rozmýšľam ešte kde. Tak ja som sa včera stretla s Janovým kolegom, ja teda okrem iného pracujem aj v Trnave, takže v Trnave to bude na nadvorí. Malý Berlín, áno, Malý tie Berlín. Naši Bystriňáci. Áno, áno, takže my sme riešili včera túto distribúciu. A ďakujem veľmi pekne. Je to sú všetko, vlastne, čo robíte aj vy, aj Bystriny, aj Marina, sú rozmanité aktivity, kde vy ste sa v rámci organizácií rozhodli to spojiť aj s týmto ako keby dobrovoľníctvom, že ste sa rozhodli prepojiť ľudí, ktorí v rámci nejakej dobrovoľníckej pomoci ako keby pomáhajú iným. A máme tu tak všetky tri organizácie, každá to má trošku inou formou. Každá má takú tú ako keby taký špeciálny spôsob, ako pracuje s dobrovoľníkmi. A čo by som sa vás chcela spýtať je, čo si myslíte, že nás ako keby spája? Že čo si myslíte, že je tým všeobecným cieľom toho dobrovoľníctva? Že prečo ste sa vy rozhodli ako keby pracovať s týmto aspektom alebo že s týmto druhom práce? Alebo že čo si myslíte, že to dáva mladým ľuďom? Prípadne nie len mladým ľuďom, ale to je teda aktuálne cieľová skupina, ktorú tu máme s nami. Tak môžem si rovno ukradnúť slovo. Tak jak som spomenula na začiatku, tak my vlastne sme z toho dobrovoľníctva vzýšli, že celá Marina vznikla na tom, že to bola iniciatíva ľudí, ktorí neboli poprepájani a boli dobrovoľníkmi. A vlastne na tom vzniklo OZ-ko. Ale akoby, hej, že máme pocit, že tá pomoc by mala byť systematická a cielená a akoby kontinuálna. A na základe toho okolo toho vznikol nejaký proste dobrovoľnícky program, ktorý má nejaké svoje kontúry a nejaké pravidlá. Hej, myslíme si, že ak má niekto priestor a má na to prostriedky, či časové, finančné, alebo akékoľvek a vie pomôcť a vie tým svojim kúskom priložiť ruku k dielu, tak je to super príležitosť aj pre nich samých, pre mladých ľudí, akoby získať nové zručnosti, skúsenosti, rozviť tie, ktoré už majú. A zároveň tým hlavným cieľom toho nášho dobrovoľníckeho programu je akoby sprostredkovať skúsenosť s cudzincami, s migrantmi a s ľuďmi, ktorí sú proste naozaj v tej azylovej utečeneckej situácii. A následne tú skúsenosť sprostredkovať ďalej. Pretože máme pocit, že tá integrácia nie je akoby, že jednosmerný proces, kedy cudzinci by sa mali integrovať do našej spoločnosti, ale je to aj akoby proces sprostredkovania informácií Slovákom a Slovenkám, aby tú skúsenosť mali a práve takýmto nejakým nadväzovaním možno neformálnych a kamarátskych vzťahov s cudzincami, čo dobrovoľníkom sprostredkovávame, sa k tomu dá jednoduchšie dojsť. Ďakujem pekne. Jano, čo vy? Tam sú také, ako keby napadajú ma také dva smery. Jeden je, že v podstate že osobný a pracovný. Hej? Že, tá osobná stránka je veľmi silná v tom, že ja som vlastne z dobrovoľníctva sa naučil asi všetko, že dobrovoľníctvo mi dalo vlastne všetky potrebné zručnosti na to, aby som mohol v profesijnom živote fungovať. Keďže ja som vyrastol chodeval som veľmi často do Salesianského strediska a tie aktivity tam a všetky možné akcie, kde som vlastne dostal aj potom pracovné ponuky na základe tých organizovaní alebo tých akcií, kde som sa stretol s ľuďmi, ktorí už mali firmy a tak ďalej,
Takže toto bolo akože moja osobná, hej, že to, čo ti dá dobrovoľníctvo, je vlastne hrozne veľa kontaktov, spoznanie samého seba a pracovná príležitosť. Že teraz dokonca som sa, neviem, či to bol nejaký výskum, ale že rozprávali sme sa o tom, že strašne veľa firiem, pokiaľ ľudia majú vo svojom životopise, že boli dobrovoľníci na nejakých projektoch, tak je to o mnoho viac ako niektoré pracovné skúsenosti pre nich. Že to je, má fakt váhu. Takže to je tá osobno-pracovná a tá bystriňácka. My máme trochu iný prístup k tomu dobrovoľníctvu, keďže tých dobrovoľníkov nemáme proste, že nerobíme tábor a teraz háňame 50 dobrovoľníkov. Skôr to funguje na tej expertnej úrovni, že máme dobrovoľníkov, ktorí, ja neviem, som odborníčka na fundraising a mám túto 4 hodiny času, tak ich viem ich venovať nejakej organizácii, ktorá potrebuje sa naučiť, že čo s fundraisingom, alebo spravím webinár, alebo budem niekoho mentorovať dlhý čas. Hej, že v podstate je to jedna na jedna a hľadáme tieto spojenia. A do toho, to je ešte veľmi dôležitá informácia, ako keby za Bystriny. Jeden ďalší projekt, ktorý teraz beží, je, že vyvíjame aplikáciu presne na tieto spojenia. To znamená, že sa tam prihlási dobrovoľník a uvidí vo svojom okolí alebo kdekoľvek, kde si vie vyhľadať proste nejakú iniciatívu, občianske združenie, festival, čokoľvek, a ktorí hľadajú konkrétnu pomoc, konkrétne ho pomenujú a on sa tam vie zapojiť, vie sa s tými ľuďmi spoznať, vznikne tam toto spojenie a zároveň sa ako dobrovoľník veľa naučí a ako dobrovoľník veľa odovzdá. Takže dúfam, že som odpovedal na otázku. Ak nie, tak kľudne ešte konkretizujte. Áno, ja si myslím, že si odpovedal aj si obsiahol širšiu tému, ktorá ma vedie k otázke na Míšku. A, že či to máte aj vy nejako v Marine tým, že teda váš program, dobrovoľnícky program je taký riadenejší, pravidelnejší, že či tiež si vyberáte dobrovoľníkov podľa toho aspektu, že či už majú skúsenosť s dobrovoľníctvom, prípadne ako to máte nastavené. No v rámci toho nášho dobrovoľníctva my máme také akoby 4 typy dobrovoľníctva. Prvým je nejaké individuálne zapojenie priamo s klientom. Tých máme najmenej v Bratislave je to momentálne asi 16 aktívnych zapojení a vždycky sa dobrovoľník venuje akoby konkrétnemu klientovi s konkrétnou potrebou, s ktorou potrebuje pomôcť, deťom zo školou, s jazykom a podobne. Potom máme komunitné dobrovoľníctvo, kedy nám dobrovoľníci pomáhajú s prípravou komunitných aktivít. Máme Marina Festival, robíme jazykové kaviarne, teraz hrávame s tínedžermi z Ukrajiny basketbal, nejaké board games a takéto veci. Potom máme vlastne expertné dobrovoľníctvo ešte a to je niečo, čo spomínala Jano, že vlastne akoby využívame skills a zručnosti ľudí, ktorí nám chcú venovať svoj čas na nejakú akoby podporu nášho tímu. Či už je to fundraising, nejaké fotografie, fotografky, grafika, preklady často do nejakých špecifických jazykov, ktoré potrebujeme. No a podľa toho, v ktorom odvetví alebo v ktorom druhu tohto dobrovoľníctva niekoho potrebujeme, tak máme aj ten nábor. A je tam niekoľko parametrov, podľa ktorých si dobrovoľníkov vyberáme. Tým, že my pracujeme s veľmi zraniteľnou skupinou, tak ten výberový proces je trochu dlhší. Nedbáme úplne na to, aby mal niekto skúsenosť s dobrovoľníctvom už predtým, ale akoby prejde, musí vypracovať nejaké modelové situácie, potom prechádza normálne pracovným pohovorom ako tak rovnako ako všetky zamestnankyne Mariny, aj zamestnanci prípadne, ale žiadnych nemáme, takže sme čisto ženský kolektív momentálne. A potom vlastne musia absolvovať taký 8-hodinový celodenný tréning alebo školenie, kde sa vlastne o témach migrácie, integrácie a tak ďalej rozprávame. Takže
nejakým spôsobom už pripravení musia byť. Dobrovoľníctvo nie je podmienkou predošlé, skôr nejaká motivácia a taká psychická zrelosť. Hej, naši dobrovoľníci by mali mať spravidla 18 rokov ale teda niekedy k tomu pristupujeme individuálne, že už sme mali aj stredoškolákov dobrovoľníkov. Ďakujem pekne. Hlási sa nám tu Miška, má nejakú otázku? Áno, ďakujem veľmi pekne. Ja by som sa chcela spýtať v reakcii na to, čo povedal Jano, ale vlastne aj teraz Miška, lebo veľa ľudí sa ma pýta, ktorí by chceli robiť dobrovoľníctvo, respektíve ich taká klasická odpoveď je, že no teraz na leto ja by som potreboval, ja si chcem zarobiť a chcem mať brigádu. Vlastne, čo by ste im možno na to povedali, alebo ako by sa dalo odprezentovať dobrovoľníctvo v tomto nejakým kontrargumentom na to, že prečo si dakedy je možno lepšie vybrať dobrovoľníctvo ako nejakú brigádu, takú, ktorá má krátkodobejší možno efekt finančný. Veľmi záleží podľa mňa, akú brigádu. Ak môžem začať s týmto. Podľa mňa záleží od toho, že aká to je brigáda. Hej, že ak ja som človek, ktorý viem, čo chcem robiť a chcem sa v tom zlepšovať, vybrať si brigádu, ktorá mi v tom pomôže, hej, nejaká situácia, hej, že ja chcem proste robiť eventový manažment, organizáciu, podujatí a tento balík, hej. Ako dobrovoľník to môžem robiť na jednom, druhom, treťom, štvrtom, piatom festivale. Viem sa tam tie skills a tie zručnosti naučiť, ale nedostanem za to zaplatené. Alebo môžem ísť na brigádu zbierať jahody niekde, neviem kde sa teraz zbierajú a kde je to aktuálne. A dostanem za to peniaze a je to super, ale v podstate akože z jahôd ten festival nespravím. Hej? A ak si nájdem brigádu aj platenú, ktorá je v tom mojom obore alebo v tom mojom záujme, tak je to veľmi ťažko vyhovoriť človeku, že nie, vyber si niečo, čo je dobrovoľníctvo. Ja mám ale osobnú skúsenosť, že pokiaľ ide o dobrovoľníctvo, tak som tam dostal takmer vždy viac ako pri práci, čo sa týka skúsenosti. Hej, pri akejkoľvek brigáde, lebo brigáda, pri brigáde vám tí ľudia, ktorí vás vezmú, nevedia dať takú zodpovednosť ako pri dobrovoľníctve. To je moja skúsenosť osobná. A keď som išiel do nejakých projektov ako dobrovoľník, tak som sa často objavil na pozícii, na ktorej akože som na to ešte ani nemal skills a nemal som proste, nevedel som to nejak akože poňať a bol som hodený do vody a som sa naučil. Hej. Takže podľa mňa záleží, no. Že či to je v obore, není to v obore a či to chcem, nechcem, alebo chcem len peniaze. Ale myslím, že brigáda, ktorá nemá nič s tým, čo ja chcem robiť, sa dá skľúbiť s dobrovoľníctvom. Že to není, ak mám voľné leto, tak to není problém. To sa nemusí akože vylúčovať. Ďakujem pekne. Miška, aký je tvoj pohľad na toto? Aby si povedala. No, z môjho pohľadu, akoby, že často počúvame, že dobrovoľničiť môže každý a že to je akoby veľmi dostupná forma nejakého angažovania sa. Ja si osobne myslím, že môcť dobrovoľničiť je istá forma privilegia, akoby, že môcť si to dovoliť aj časovo, aj finančne a nie úplne každý môže. Takže za mňa je legitimné, keď si niekto vyberie prácu, aj keď by napríklad nebola v obore. Ale teda, že hej, tiež tak, jak Jano, si myslím, že dobrovoľničiť možno v nejakej téme, ktorá ma zaujíma, ti dá oveľa viac častokrát ako zbieranie jahôd, povedzme, ale že keď niekto potrebuje sa zaobstarať si živobytie, tak je to legitímny spôsob trávenia leta. Ale zároveň si myslím, že brigoška nejaká takáto bežná s dobrovoľničením je sklobiteľná. My máme napríklad tú časovú dotáciu, ktorú od dobrovoľníkov vyžadujeme nastavenú na 2 hodiny týždenne. Či už ide o to priame zapojenie alebo nejaké komunitné aktivity a nevyžadujeme viac. A
dovolujeme menej, akoby, že keď to ten človek v nejakom období potrebuje. Takže myslím si, že 2 hodiny si cez leto popri brigáde akoby vie nájsť každý a že nie je to až také nejaké zasahovanie si do vlastného komfortu. Ja len aby som tuto nikoho ne... Jak sa to povie? No aby som nevytváral to, že zbieranie jahod je blbosť, hej, že ja kebyže si mám teraz osobne vybrať, že idem na leto zbierať jahody, tak idem všetkými 10 hneď, hej, že to je úplný sen leto za mňa. Takže len toľko som chcel. Ja som to chcela povedať, keď si povedala, že zbieranie jahod, tak ja, že je také niečo ako dobrovoľníctvo, že ja chcem ísť na leto ako dobrovoľník zbierať jahody. Hej, sú aj podobné projekty, takže keď to niekoho zaujíma, tak radi pomôžeme s vyhľadaním si aj takýchto projektov. A ja sa chcem spýtať, už sme teda toto začali, ale že či máte možno aj také, že nejaké konkrétne skills, že ktoré sa viete naučiť, alebo že podľa čoho si aj vybrať to, tento typ dobrovoľníctva, že Jano, ty si spomínal teda, že si dlhodobo, teda už akože ja predpokladám od detstva pôsobil ako dobrovoľník, teda akože v komunite Salesianov. A Miška, predpokladám, že ty máš tiež vzťah k dobrovoľníctvu a takto vyvinutý, že čo sú teda tie konkrétne, lebo často sa rozpráva o tom, že toto ti dá skúsenosť takúto, hej, že stáže, škola a tak ďalej, že čo sú tie soft skills, ktoré môžeš získať ako keby cez dobrovoľníctvo? Tak teraz si zase prvá ukradnem ja slovo. Hej, že samozrejme to závisí od tej konkrétnej aktivity, do ktorej sa človek zapája. O čo sa týka Mariny, tak u nás sú to určite nejaké organizačné a komunikačné skills, nejaké akoby socializing, komunikácia s ľuďmi z absolútne iných prostredí, ale je to najmä tá akoby skúsenosť s niekým, kde je vlastne veľmi podobný ako my, ale má to tu zložitejšie. A je to zároveň akoby, že to je tá priama skúsenosť a to budovanie vzťahov, ale dobrovoľníkom sa snažíme našim poskytovať aj nejaký support a vzdelávanie navyše. Takže organizujeme rôzne vzdelávacie aktivity v tých migračných a integračných témach, v nejakých leadershipoch. Snažíme sa podporovať dievčatá v nejakých skills, ktoré možno spoločensky sú vnímané alebo sú ohľadom nich nejaké rodové stereotypy a podobne. Takže snažíme sa ich nevzdelávať a nepodporovať iba v tých aktivitách, ktoré od nich vyžadujeme my, ale poskytnúť im priestor pre ten sebarozvoj a vzdelávanie sa v témach, ktoré ich zaujímajú. Ale potom akoby, že tie konkrétne skills, že možno akoby, že pri iných druhoch dobrovoľníctva sa dajú akoby získať nejaké, že konkrétnu zručnosť, fotografovanie, neviem, organizácia festivalov a podobne. Katia, by som správne pochopil, to je, že bola otázka myslená tak, že čo konkrétne ako keby vieme napríklad ako Bystriny ponúknuť našim dobrovoľníkom, že dostanú tento skill. Áno, takto, možno, že som to nedefinoval správne, že čo za vás, teda za organizáciu, je to, že čo môže u vás človek získať. Hej. No, u nás je to predovšetkým prepojenie sa s tými danými organizáciami. Takže že každý, to je úplne osobitný svet. My teraz, keď máme ten vzdelávací program s nadáciou Orange, tak oni sa tam všetkých 5 sa tam ich tam stretne raz za mesiac, vždycky sa im absolútne nechce tam prísť a potom odchádzajú s tým, že nechcú ísť preč. A oni keď sedia samostatne, tak vidno, že títo, my sme z Liptovského Mikuláša, my sme z Piešťan, my sme z Rožňavy a tu sme z Bardejova a že to sú úplne iné vesmíry. Že spoznanie vlastne, jednak je to spoznanie tých ľudí z tých daných komunít. Je to spoznanie situácie v danom regióne, hej, že oni nie sú nejaká uzavretá túto skupinka ľudí, ktorá si zatvorila okná a niečo si tu robí v pivnici, ale že oni presne, im záleží na tom, aby ten daný región mal lepšie vzdelanie, lepšie možnosti, lepšiu kultúru, aby tie, lebo oni robia tiež nejaké edukačné
či už pre školy, programy, alebo majú vlastných dobrovoľníkov, ktorých nejakým spôsobom zapájajú do svojich činností. Takže toto ako keby spoznanie tých daných regiónov, starostlivosť o vzdelanie a demokraciu, keďže to vlastne, že návrat dôvery v demokraciu, to je vlastne jeden z tých základných pilierov Bystrín, o čo sa my snažíme týmito aktivitami, aj keď je možno niekedy príliš skrytý. A potom, ono je to trochu ťažké, ako keby povedať, že čo presne dostanú tí dobrovoľníci, pretože tým, že tá dobrovoľníctvo je na tej expertíznej úrovni, hej, že ja som odborník na marketing, tak v podstate do veľkej miery sú to case studies, ktoré oni vlastne zistia z iného prostredia. Hej, že ja som odborník na online marketing, ale robím to pre firmy, robím to pre nejakých individuálnych klientov, alebo proste mám zákazky z práce. A táto sféra nezisku je úplne niečo iné. Takže v podstate rozšírenie know-how do ostatných sfér, alebo no, jak to nazvať. A zároveň my svojim dobrovoľníkom poskytujeme tiež všetky webináre, ktoré dávame aj tým našim bystriňákom v podstate. Mm-hmm. Takže tam sú tie školenia. A ja som to tak z pohľadu toho mladého človeka alebo človeka akéhokoľvek, keď sa akoby rozhoduje, že by išiel dobrovoľničiť k vám, a rozprávam sa teraz o tom, že je to super skúsenosť, aj keď nie pracovná, že dobrovoľnícka, takže aké sú teda tie konkrétne možnože veci. Ďakujem veľmi pekne. Už sa tu k nám pridal Peťo a písal mi, že či sa môže spýtať otázku. Tak ja by som mu dala slovo ešte, kým teda dokončíme diskusiu. Ak má niečo k tej diskusii, má nejakú otázku, tak nech sa páči, kľudne sa pridaj. Áno, áno. Ahojte. Moje meno je Peter Cagala. Ja ospravedlňujem sa, ak som sa pripojil neskôr, ale nedostal som klik, alebo mi to teda link, a došlo mi to asi niekam do spamu. Ale zdravím vás všetkých. Zdravím Jana Kaločaja, ktorým sa poznám, myslím, z Trnavského tradičného jarmoku, kde síce nerobil dobrovoľníka, ale pomáhal nám zabezpečovať stage. A myslím, že my sme boli s ním spokojní veľmi, a verím, že aj on ocenil skúsenosť. Ale chcem sa spýtať... Vidíme sa v septembri. OK, teším sa. Ale chcem sa spýtať konkrétnu vec. My ako Mestské kultúrne stredisko fungujeme rok. Dostali sme do správy nejaké mestské budovy. A moja skúsenosť s dobrovoľníctvom, o ktorej teda, ak ešte vyjde čas, budem rád hovoriť, bola natoľko silná pre mňa, že som si povedal, že niečo podobné by sme mohli vytvoriť v tých budovách, ktoré povedzme z časti zhývajú prázdnotou alebo majú tam ešte kapacitu pojať takúto aktivitu. A rozbehli sme aktivity s mladými. Podarilo sa mi získať takého šikovného mladého muža z Kysuckého Nového Mesta, ktorý túto skúsenosť mal. A momentálne sme vo fáze, kedy sa snažíme to nejakým spôsobom organizačne zabezpečiť, túto mládežnickú klubovňu. Hľadáme koordinátora, ktorý by mal nejakú platenú pozíciu, ale zároveň hľadáme dobrovoľníkov. Máme na našej stránke kultura.trnava.sk dotazník, kde ako keby ponúkame túto skúsenosť robiť dobrovoľníka. A moja otázka znie, že čo si vy myslíte, že, lebo zatiaľ sme dostali dve odpovede na prácu dobrovoľníka a jednu odpoveď na prácu koordinátora. V piatok budeme aj v Trnavskom rádiu hovoriť o tejto možnosti a snažíme sa to propagovať, ale že čo si myslíte, do akej miery je potrebné alebo zdravé lákať ľudí na dobrovoľníctvo nejakými výhodami, lebo medzi naše výhody patrí možnosť absolvovať zahraničné stáže, workshopy, ale napríklad aj bike sharing, čo znamená v Trnave to, že máme zdieľané bicykle, ktoré vlastne patria mestu, a my vieme poskytnúť, alebo naša predstava je, že za hodinu odpracovanej
práce dobrovoľníka, ponúkame 2 eurá ako budget na bike sharing. A okrem toho vieme ponúknuť vstup na plaváreň alebo využiť tieto hodiny ako protihodnotu na vstup na plaváreň, na športoviská, lístky na kultúrne akcie. Čiže otázka je, že či máme ešte ako keby ponúkať viacej, ale že či to ešte stále potom je na tej filozofii dobrovoľníctva, alebo proste máme byť trpezliví, lebo proste povedzme v Trnave to dobrovoľníctvo možno nie je až tak rozvinuté. A ešte poviem jednu vec, že s Janom Kalačom máme asi veľa spoločného, to som ani nevedel, ale tiež vlastne to moje dobrovoľníctvo začalo u Salesianov. Vlastne všetko, čo som sa počas toho naučil, vlastne ma formovalo v mojom ďalšom živote, takže tí Salesiani v tomto robia asi kus dobrej roboty, ako sa hovorí. Ďakujem za odpoveď a za radu, keď niekoho niečo alebo niekto má skúsenosť s tým motivovať mladých ľudí stať sa dobrovoľníkmi. Ja by som sa chcel spýtať proti otázku. A to je, že čo je vlastne cieľom toho mládežníckeho strediska, hej, alebo tej klubovne. Pretože iba to rozvidnem a doplním, že ja som mal na starosti, alebo teda bol som pri Festival Lumen v Trnave dlhé roky a tam tých dobrovoľníkov je veľa a oni cítia, že sú súčasťou, hej, že my tvoríme niečo a bez nás to nefunguje. A my im akože, že to není, že tu poď sem a pomôž mi z bodu A do bodu B preniesť veci, ale to je, že ty si ten, ktorý to tvorí a si tu dôležitý. Hej, že bez teba by to nebolo. A toto vedomie tých ľudí je oveľa väčší motivátor, si myslím, a moja skúsenosť to hovorí, že je oveľa väčšou motiváciou pre nich tam zostať a zobrať to ako za svoje, ako keby mali nejaký benefit. Hej, že ten benefit je super. Hej, že idem na festival Atmosféra, tam som tiež jeden rok mal na starosti dobrovoľníkov a oni dostanú tričko a je to strašne fajn a sú tam, hej, ale že to tričko a to tie benefity alebo to, čo oni dostanú fyzicky, tak je doplnkom presne k tomu, že oni sa potrebujú cítiť byť súčasťou niečoho väčšieho. Hej, že nie som bežný pešiak, ale že tá motivácia je vlastne rozumiem. Ja som tiež bol súčasťou produkcie Lumenu dlhé roky a áno, vychádza to z toho, že vlastne ten festival vznikol v tom mládežníckom stredisku, v tom oratóriu, tým pádom to tí ľudia automaticky berú za svoje a tá generácia to ako keby predáva tej ďalšej generácii a každá tá generácia sa na tom festivale učí. A je to kvázi taký rodinný festival, alebo teda taký ten festival toho oratória. My nič podobné nemáme, hej, že vlastne toto je prvá klubovňa mládežnícka v Modranke, ale zároveň nám momentálne teraz finišuje architektonická štúdia na ďalšie. A tou predstavou, ako keby dúfam, že nielen mojou, je, aby v každej mestskej časti bola takáto klubovňa, ktorá bude v podstate priestorom pre rôzne vekové kategórie, kde tí mladí ľudia proste do toho priestoru prídu, môžu zažiť nejaký program, ktorý bude dizajnovaný, ale aj nenutne, nemusí byť, že to môže byť vyslovene len priestor, kde tí mladí ľudia prídu. Takže je asi zložité nadchnúť tých ľudí pre nejakú myšlienku, ktorá ešte nie je úplne ako keby hmatateľná. Hej, povedzme v tej Modránke, decka chcú chodiť, že 30 detí do tej klubovne, čo nie je málo. A tu povedomie rastie, ale že ako sa vlastne vysporiadať s tým, ako správne namotivovať a presvedčiť ľudí, že proste keď venujú, povedzme, a to ma tiež zaujalo, že počuť tie časové sloty, alebo ten časový, tú dispozíciu časovú, že koľko je to zdravé, alebo koľko je to také bežné, že tie 2 hodiny, ak dá, tak je to úplne v pohode, tak áno, my
my to tiež máme v tom našom dotazníku takto rozdelené, že pýtame sa toho človeka, ktorý má záujem, že povedz, koľko máš ochotu venovať práci v klubovni alebo koľko času máš, aké máš skúsenosti a nechaj na seba kontakt a proste tak zatiaľ je tá realita taká, aká je a premýšľame, že či to je viac o tom marketingu alebo je to viac o tom ešte dať nejaké výhody, že ja neviem, dostaneš, nebudeš musieť platiť daň z nehnuteľnosti. Ďakujem veľmi pekne. Budeme mať ešte chvíľočku pre Peťa, aby nám teda porozprával o jeho skúsenosti. Ja si myslím, že Peťo s Janom sa v septembri nestretnú len kvôli jarmoku, ale aj si vymenia skúsenosti. A určite budú mať veľa o čom. A fakt je super, že diskusia, teda je super, že diskusia sa vyvie aj týmto smerom, ale už by som tak kvôli času urýchlila to, že by som sa chcela spýtať na konkrétne teda vaše projekty, alebo možno, že na nejaké tieto konkrétne ponuky dobrovoľnícke na leto za Marinu a za Bystriny, respektíve Marina, môžeš nám povedať, teda Miška za Marinu, kedy začínate a kedy možno taký čas sa prihlásiť a tým pádom, aby mali teda mladí ľudia trestu prehľad o tom, že ako, s čím a kedy. Hej, no u nás to je nastavené trochu tak neúplne vďačne na to leto, lebo máme nábor vlastne dvakrát do roka na jar a na jeseň. Ale táto ukrajinská situácia, alebo teda vojna na Ukrajine, nám trochu zamiešala karty a my aj napriek tomu, že momentálne koordinujem 70 dobrovoľníkov aktívnych, tak nemáme dostatok kapacít na pokrývanie všetkých našich aktivít. K týmto dobrovoľníkom je ešte asi 50 v regiónoch, ktorí akoby pôsobia v Nitre a v Košiciach a ešte asi 130 sa točí na hranici v tom Vyšnom Nemeckom. Takže práve na tom východe možno to je aj príležitosť, že pre študentov, ktorí majú v lete voľno, akoby chodiť nám pomáhať na tie týždňové turnusy, ktoré tam potrebujeme otáčať. Momentálne tam fungujeme už iba v dvojsmenových akoby službách. V noci nerobíme, takže zo začiatku, keď sme boli vlastne tie prvé dva týždne na hranici, my, tak sme tam fungovali vlastne v tom 24-hodinovom chode, to nebolo úplne udržateľné. Takže teraz je to aj celkom akoby príjemné, nebe zima a sú tam super ľudia, ktorí to vidia možno tú situáciu podobne, takže toto je jedna z príležitostí. A potom samozrejme tak nejak individuálne, pokojne mňa sa dá osloviť a vieme potom napríklad pri komunitných aktivitách zapájať jednotlivo alebo prejsť tým náborom. Takže ak ma niekto záujem o tú tému a nejakú akoby správnu motiváciu, ktorá sa nejak zhoduje s tým našim hodnotovým nastavením, tak stačí nás osloviť a vieme sa dohodnúť. Ďakujem pekne. Jano, ak som človek, ktorý sa chce zapojiť za Bystriny ako dobrovoľník, kde nájdem príležitosť? U nás je to tiež zložité, konkrétne ako keby, že v letnom dobrovoľníctve my to nemáme rozdelené vôbec, hej, podľa ročných období, alebo nemáme proste nejakú veľkú akciu, kde treba a toto. U nás to skôr závisí od dopytu tých našich kultúrnych centier, tých našich bristiniakov, ktorí potrebujú pomoc. A ten dopyt sa pomaly zväčšuje a tým pádom my potom oslovujeme tých dobrovoľníkov. A každopádne určite, ak má niekto záujem, ale to je taká dlhodobejšia vec u nás, hej, že to není, že samozrejme, ak má niekto čas iba tieto 2 mesiace a nájdeme tam niečo, tak poďme do toho. A u nás to je dlhodobejšie v tom, že ten dobrovoľník, ktorý sa k nám prihlási, jednakže môže čerpať tie výhody alebo to, čo my mu ponúkame, čo sú všetky tie webináre a kurzy a stretnutia aj s tými organizáciami, tak v podstate tam je pozvaný každý dobrovoľník, aj nie úplne aktívny momentálne. Ale takže to je v podstate ako keby už benefit, ale nevieme zaručiť dopredu, že presne v tomto termíne potrebujeme toľkoto dobrovoľníkov na túto vec. Že nám to chodí tak náborovo, teda tak nepravidelne podľa toho, koľko je dopytu.
V tomto smere som úplne asi nepomohol, ale hold, je to tak. Ja by som možno iba doplnila, lebo teda ja sledujem Bystriny, som súčasťou teda dobrovoľníkov, aj keď aktuálne sa aktívne nezapájam. A chcela by som možno iba takú radu za vás, že vy máte inú formu dobrovoľníctva, ako sme nastavení všeobecne, o tom sme sa už bavili, ale ako keby práve cez tie spojenia, práve cez to, že vy spájate centra a spájate expertov, si vieš ako keby ľahko nájsť možno aj podľa lokácie na Slovensku miesto, kde si, a vieš sledovať ten priestor, ak ťa zaujme, a ako keby sa spojiť priamo napríklad, hej, že ak si aktívny človek v danom meste a baví ťa to, čo robíš. Ja si myslím, že takýmto maličkým kultúrnym centram pomôže už len, keď tam budeš aktívne chodiť, pomáhať, zaujímať sa, hej, že aj to je forma. Presne, presne tak. Chcel som ešte potom doplniť a ďakujem, že na našej stránke sú normálne www.bystriny.sk, tak máme tam všetkých našich bystriňákov, všetky tie organizácie, ktoré združujeme. A keby ste boli ako dobrovoľníci v tých daných regiónoch a hľadali by ste niečo, tak sa nám určite ozvíte, jano@bystriny.sk, alebo vám to niekde pošlem. A vieme vás prepojiť už priamo, hej, že my sa s tými ľuďmi poznáme a sa s nimi stretávame často, takže v podstate vieme aj vyhľadať, že nemusí to byť iba dopytovo, ale môžeme aj my vlastne ponúknuť už nejakého dobrovoľníka na konkrétne miesto. Super, ďakujem. A ďakujem veľmi pekne za príspevok. Rozmýšľam, či sa teraz spýtame rovno Peťa, alebo teda máte ešte nejaké otázky. Ak máte otázky, píšte kľudne, alebo sa prihláste, dáme vám priestor a môžu na ne ešte Jano s Miškou odpovedať dodatočne, lebo si myslím, že sú to komplexné témy, komplexné obrovy, ako keby komplexné ponuky a dobrovoľníctvo ako také sa dá definovať rôznymi spôsobmi a dá sa ako keby vykonávať rôzne, hej, aktívne, neaktívne, pravidelne, nárazovo a tak ďalej. Takže budeme radi, keď nám dáte vedieť, čo vás presne zaujíma, a radi vám pomôžeme aj s takýmto prepojením. A ak už teda nebudú žiadne otázky a nikto nezdvihne ruku, tak ja rovno premostím na Peťa, aby nám teda ešte dopovedal jeho príbeh, keďže on bol ako zahraničný dobrovoľník v Taliansku, ak sa nemýlim. Uh-huh. Tak, no môžeš povedať, ako si sa k tomu dostal, čo ti to dalo a tak ďalej. No, v prvom rade si vážim tú možnosť povedať o svojej skúsenosti. Ja vlastne, ako som už v úvode povedal, túto myšlienku sa snažím nejakým spôsobom ďalej ponúkať mladým ľuďom, ktorí nad niečím podobným uvažujú. Keď som vás počúval, tak v podstate aj Jano, čo vravel, tak myslím si, že ešte sa potom spojíme, aby som prípadne nejaké skúsenosti alebo možnosti toho, ako spropagovať alebo spropagovať tie trnavské klubovne, alebo konkrétne teraz tú jednu, ktorú už máme rozbehnutú a kde hľadáme dobrovoľníkov. Ale napadla ma taká vec, že keď si spomeniem na to, ako som uvažoval ja v tom čase, ja som chodil k Salesiánom a vôbec som si neuvedomoval, že to, čo sa tam deje, je dobrovoľníctvo. Hej? Že vlastne vtedy to slovo nejakým spôsobom nebolo ešte moderné alebo vôbec používané. Že jednoducho to bola partia, bola tá energia ľudí, ktorí tam fungovali, boli to všetky tie možnosti, ktoré sme mohli na vlastnom živote nejak otestovať, či to bolo divadlo, ktoré sa nám tam ako keby umožnilo realizovať úplne vyslovene amatérske, naivné, infantilné, ale jednoducho tí chalani nás vedeli zapojiť a vôbec nadchnúť. A to boli také dôležité prvé skúsenosti, ale hovorím to preto, že ak by som ja teraz momentálne chcel zaujať dobrovoľníkov, že či je to slovo, alebo teda ten pojem, že poď byť dobrovoľníkom, alebo by som na to išiel spôsobom trebárs, čo mňa potom presvedčilo ísť do Talianska, že bol som v istom momente v celku zúfalý,
Hej, že nevedel som ako ďalej vlastne so svojím životom a že táto možnosť o nej som vôbec nevedel, ale bol to práve tiež zhodou okolností jeden môj priateľ a Salesian, ktorý povedal, počuj, je takáto vec, napíš si projekt a choď skúsiť proste ísť niekam do sveta na rok. Že to hovorím len ako keby takú otvorenú myšlienku, že ako propagovať, alebo ako dostať medzi mladých ľudí tú ideu stať sa dobrovoľníkom, alebo povedzme zmeniť svoj život. Čiže aby som išiel po poriadku, tak ja som vyrastal vlastne na sídlisku z neúplne neslávne známom sídlisku Linčianska a tým pádom vlastne tie moje cesty mohli sa rozvíjať rôznymi smermi, ale úplnou nejakou náhodou som sa ocitol na opačnej strane mesta, kde práve títo Salesiani pôsobili a kde som fakt mal tú možnosť vlastne robiť veci, s ktorými som predtým neprišiel do kontaktu a vlastne tak som sa dostal k divadlu, kde zhodou okolností jeden z aktívnych členov toho oratória bol Kamil Mikulčík, ktorý tam spieval v zbore a hral divadlo a videl ma na pódiu. A oni v tom čase s Jakubom Nôtom a s Kamilom Žižkom, dnes už režisérmi, hľadali do predstavenia Figarova svadba nejakého herca. A vlastne tak som sa ocitol v celkom renomovanom divadle, Túlavé divadlo. A to hovorím len vlastne na margo toho, že presne aj ako Jano hovoril, že to, čo sa človek vlastne vie v rámci toho dobrovoľníčenia, lebo to, že som tam hral na tom pódiu, bolo v podstate dobrovoľníctvo, alebo teda, neviem, či to tak dá nazvať, nie som fakt, že odborník na dobrovoľníctvo, ale teda nič sme za to nedostávali, robili sme to pre druhých ľudí. Ono sa to neskôr premenilo až na to, že sme každú nedeľu robili pre deti a pre rodiny s deťmi také akoby detské divadlá, kde naozaj chodilo 200 detí a aj s rodičmi a bolo to veľmi úspešné. A že to vlastne sa to tak nabalovalo. Hej, že a síce nie som dneska profesionálny herec, za čo som celku vďačný, ale vlastne tie skúsenosti vlastne využívam dodnes. No, čiže ako hovorím, a potom som sa dostal do momentu, kedy som nevedel nejakým spôsobom ako ďalej, lebo život vlastne časom sa začne zamotávať, preveruje našu pevnú vôľu, sebareflexiu, schopnosť budovať vzťahy, odolávať nástrahám sveta. A proste prichádzajú do života nové výzvy a ja som fakt nevedel, že čo od života chcem a kam mám smerovať svoje kroky. Takže som v celku zúfalo hľadal nejakú zmenu. A táto mi prišla do cesty. Čo je vlastne skvelé na tejto možnosti? Dneska sa to volá presne Európsky zbor solidarity. Tak je to, že vlastne ten človek mladý nemusí mať v zásade vysokú školu, nemusí vedieť žiadny jazyk. Ja som teda školu mal, ale nevedel som fakt, že nič okrem proste trošku po nemecky a spravil som to takým spôsobom, že som vôbec nevedel, kam chcem ísť, len som vedel, že Taliansko je pre mňa taká keby výzva, že som tak nejak podvedome vždy túžil tú krajinu spoznať a ja si vďaka tomu, že som so Salesiami prešiel celú Európu na bicykli, že som v rámci leta prešiel vždy 1500 km s takou skupinou z Turína. Išli sme z Amsterdama do Turína napríklad, alebo sme išli Slovensko, Polsko, Čechy. Aha, to Taliansko. A ja som to spravil tak, že som napísal svoj životopis do, ja neviem, 30 organizácií a povedal som si, že ktorá sa mi prvá ozve, tak tam pôjdem. Ozvali sa mi z mesta Trento, kde vlastne som neskôr pôsobil ako dobrovoľník v mestskej organizácie, ktorá sa volá Comune di Trento a vlastne konkrétne som pracoval v Centri Gioca Studiamo, to je, že hráme sa a študujeme, kde vlastne som s deťmi, sme si písali úlohy, teda ja som to zrovna s nimi nemohol robiť, keďže som nevedel po taliansky, ale potom sme si zahrali kalčeto. A vďaka vlastne tomu, že som bol s deťmi, tak som sa postupne učil tú reč. No a fungovali sme tak, že v tom meste sme boli v jednom takom historickom apartmáne šiesti z celej Európy a vlastne sme sa učili takému európskemu spolunažívaniu v jednom apartmáne, hej, že tam som mal
Španiela, Španielku, Norku, Lotyšku, Belgičanku. A v podstate sme v každý večer diskutovali o všetkých možných témach a to bolo proste akože naozaj skvelé, že vlastne som vlastne pochopil, čo to znamená vlastne mať, zdieľať spoločné hodnoty, hej, alebo proste vedieť, akceptovať nejaké iné kultúrne proste stereotypy, názory. Takže to bolo akože fakt skvelé a hlavne to búralo vlastne to moje ego, ktoré som si priniesol zo Slovenska a ktoré jednoducho bojovalo proti tomu, aby som tam zostával, lebo to moje ego malo predstavu o mne, že ty si herec, ktorého vlastne v tej Trnave všetci poznajú a máš svoju ako keby už taký vybudovaný status a ešte aj voradku už niečo znamenáš. A tak človeka to tak bolí, že keď príde niekam, kde nič neznamená, nevie si ani poriadne vypýtať rožky v obchode, ale to vlastne, o čo viac to bolelo, tak o to viac vlastne to bolo dobré znamenie. Hej, že sa deje tá zmena. No, čiže na tom projekte bolo fantastické aj to, že naozaj sme trafili, alebo teda ja som trafil dobrú organizáciu, kde sa o nás starali. Súčasťou toho projektu bol vtedy ako keby také stretnutie všetkých dobrovoľníkov v Taliansku na jednom peknom mieste v strede Talianska, kde s nami pracovali ako keby sociológovia, neviem, psychológovia a rôzni na rôznych témach, ale bolo to ako keby hlavne búranie predsudkov. Akože na mňa to naozaj že fungovalo. A čo by som ešte povedal, tak je fajn na tom projekte, že sme mali kopec času aj cestovať po tej krajine. A ja som teda využil ten rok naozaj naplno a precestoval som stopom Taliansko krížom krážom. Vlastne tým, že sme mali to stretnutie s dobrovoľníkmi na jednom mieste, tak som si vytvoril takú sieť kontaktov všetkých dobrovoľníkov v tom čase v Taliansku a tým pádom som sa objavil, ja neviem, v Ríme, tak som vedel, že mám ísť za tým dobrovoľníkom, tak som prespal, išiel som ďalej. Takže tak sa dalo prejsť naozaj, že krížom krážom celé Taliansko. Prestopoval som celú Sicíliu. To bol taký samostatný príbeh, o ktorom by som rád možno napísal aj niekedy knihu, lebo som sa dostal do kontaktu s takými ľuďmi, o ktorých keď som rozprával potom tým mojim kamarátom Talianom z toho severného Talianska, čo je také konzervatívne a je také, povedzme, rakúske, tak sa chytali za hlavu, že som mohol prísť o život, že to boli určite najväčší mafiáni Palerma, u ktorých som spal, ale to akože naozaj, to sa ťažko prenáša, lebo tí Sicílčania sú fakt veľmi srdeční ľudia a o to viacej, keď človek vie po taliansky, čo som v tom čase vedel. Ďakujem pekne, nechcem takto. Môže dokončiť myšlienku. Lebo ja vôbec neviem. Dokončiť myšlienku. Ne. Ja idem len úplne na prvú, takže. Nie, nechcem ťa rušiť, znie to veľmi zaujímavé. A ja som mala podobnú skúsenosť v Portugalsku a teraz som sa na 10 minút tak presne precitla na všetko toto, čo si hovoril. Takže to zdieľam. A týmto by som chcela ako keby ukončiť tú slovenskú časť. Máme pred sebou tento istý priebeh v angličtine s našimi partnermi vlastne zo zahraničia a s bývalou dobrovoľničkou Bridget, ktorá fungovala teda istú dobu takto na Slovensku, je z Anglicka. A tým pádom, Miška, už musela odísť. Jano, Peťo, ďakujem vám veľmi pekne aj za to, ako ste rozvinuli diskusiu, aj za to, ako ste zdieľali svoje skúsenosti. Je to veľmi inšpiratívne. Verím, že mladí ľudia sa inšpirujú touto cestou a dali im to ako keby tú motiváciu, že prečo sa vybrať na dobrovoľníctvo.